Dneska vás vítam u nového videa. Dúfam, že u nového videa, že sa mi to zase nevypne. A máme tu tento portál a mňa napadla taká vec. Mám zlý armor. Dobre, akože tie železné veci sú dobre, ale tie kožené? Akože aspoň koprové by som mohol nájsť, ne? Ale jak si to zapamätám? A to... Tá väža. Idem navýšiť tú väžu, toto zase. Zase toto zo štrku. A fakt prosím, aby sa mi to nevyplo. Natáčanie, prosím. To už by som mal vidieť. Teraz je... Tam je tiež hlava, či tam je prasa? Asi nejaké zviera tam je. No, keby som to neskočil, no to by som pravdepodobne umrel. Takže som rád, že som to skočil. Je to... Kde je ten koper? Akože stačia tak 2 a budem mať 6 pojedov, to či také, viete? Takže... Najem sa a idem sa pozrieť. OK. Teraz neviem čo s tým. V pohode, ale... Ja to nechci úplne riskovať, tento svet. Tam sú akože irony. Mám toto. Jedno. Čo to bylo? Čo som urobil za blbosť? Jak môžem z torčky? Kto by z torčky urobil torčku? Takže bolo by to výhodné. By som ich urobil 4, ale... Ja idem toto tam skočiť. Tam je kopr, to by mi mohlo stačiť. A to nejdem riskovať, ja idem po ten kopr. Počkaj, ja mám nejaký blok. Dobre, tento shooter tam použijem. Dobre. Teraz idem hore. No ja si to idem vyťažiť a potom zoberiem tú vodu. Jo. Stačí 15. 6. 13. Ešte jedno. Dobre. Ideme hore. Počkaj, teraz jak sa dostanem hore? Počkaj, wait, what? To drevo. Obetujem jedno drevo. Alebo 2. Stačí takto, ne? Yes. Takže zoberiem si toto. A berem si tú vodu. Tam ma dielne, kde to bolo? Ja tu nemám posteľ von bara. Musím rýchlo bežať. Počkaj, kde mám posteľ? Tu je. No, ok, som musel ísť do tej vesnice. To bolo hrozné. A ja fakt prosím, aby sa mi nevyplo natáčanie. Ja si zoberiem pre istotu posteľ. No, neviem, že to je istota, že si zoberiem posteľ alebo hazard, ale ok. Povedal som to, beriem si to za slovo. To mi zostane k keď ho dám. Hej, zostane, keď si... Ja nepotrebujem ani uhlie, pozerajte.
Si ešte... Dobre. Nie som lucky. Prosím, nech mi zostane toto bucket. Hej, zostal mi bucket. To vypáli, že vraj 100 blokov. Takže 15 to vypáli určite. Ja mám vlastne toto. Tieto tu. Oni tiež vypalujú. No, odlogni sa. No, celé sa to laguje. Ale ja si musím urobiť aspoň koprový ten armor, lebo inak to bude hodne špatný. Hodne risk. Ideme na taverku. Bude moja väža Netherportal. Ja si zoberiem tú posteľ, lebo akože to je hardcore. Sa to nerespawnem. Dobrý koláč. Ja viem dávať. Kam aspoň, že to nezrušilo ten portál. A toto je tretíkrát v živote, čo pôjdem do Netheru. Ja neviem, že či som vám to minulú epizódu hovoril, ale... Mám z toho docela aj stres. Že aký to bude spawn, lebo... Predtým som mal najhoršie spawny. Omylom som v tom druhom pokuse omylom spadol do lávy, lebo to bol hrozný bajom. A v tom prvom, čo som mal najlepší armor zo všetkých, no tak som sa spawnul tam, kde bolo strašne veľa mobov a všetci po mne útočili. Tak som nemal šancu sa vyhnúť, viete. Ale sa to fakt laguje, ja nechápem prečo. Takže máme lepší chest. Len o pol armoru. OK. Kalhoty budú len o pol. Aspoň sa mi nerozbije toto, čo mám na sebe. Dúfam. Keď budem... Ale ja neviem kolačovať, kámo. Skoro ani neviem s bucketom a to mám ešte vedieť s loďkou. Tak to ani náhodou. No. Dúfam, že sa mi nevypne natáčanie. ja viem, že to hovorím znova, ale... Fakt, dneska už som točil video a ďalšie už nechcem točiť. No, takže prosím, nech sa mi nevypne. Tu dám toto. No počkaj, ja som si ešte toto nevykraftil. Nohavice. Teraz už mám aspoň o trošku lepší armor. Aspoň o trošku viac durability. Keby ma to takto zhodil do tej lavy, tak by som bol najviac unlucky človek. 3, 2, 1. Tretíkrát v živote idem do Netheru bez kreatívu. OK, dá sa. Kamo tam mám Pickling to Spiro. Ja som si mohol robiť sedlo. Asi mám. Nemám to. Ten Magma Cube. To je gast. Ja už som splnil achievement Return to Center. Prvýkrát docela v pohode spawn, kamo. Ja sa bojím, že toto bude ten osudný diel. Ale... To už sa mi stalo, že Nether bol najhorší. Nie, to je gast. Som zmizol. A to sa spawnul Magma Cube. Ja nechcem prvé naštvať žiadneho Endermana, lebo potom... No, nie, on ide za mnou! Dúfam, že tam ten nepôjde. Nie!
On co aktywował? On co aktywował? On co aktywował? Ono se to laguje! Ono se to laguje! Prosím, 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 prosím. Prosím, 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 prosím. Ja už nejdem na to ND. Nie, nie, nie. Ten Enderman je taká Dobra, nie mam co robić, ja nie.